Rado, prosím tě, tuto jízdu pojeď se mnou a říkej mi, co mám skákat, já už vůbec nevím, potřebuji poradit. No dobre, poď, ja ti poradím. Daj tam niečo na tú tyčku. To nič moc, tak skús niečo dole hlavou. Dobre, daj ešte niečo dole hlavou. Ty si aký dobrý. Vyskoč na ten stôl a daj dole hlavou niečo. Čože? Toto vyskoč tuto, daj nejakú pečku sem, daj tuto. Ty si aký dobrý. Vyskoč na to železno, vyskoč tam. Ty si dobrý. A ešte toto sa vyhoď na ruku sa vyhoď. Uej, ty dobre, vidíš, jak som ti poradil. Díky. Daj si na to tlapku. Díky moc.